Čaute ľudia, dneska vás vítam dlho po novom... Čo hovorím? Neviem ani čo hovorím. Chcem dostať prestížku na načiu, lebo akože hrám ju dlho, mám na nej len 570 pohárov a pre mňa to nestačí. Lebo ja úplný nubák, proste mám prestíž 2 na Edgarom. Viem, nevšimajte si ma, lebo ja neviem, to je to predsa. Ale chcel by som dať tú prestíž jednotku na načie teraz, alebo načie, ako som mohol by som aj na to. Ale nie, už keď hovorím o tej nači, tak dám nači. Ale viete, čo ma napadlo? To asi vás nie. Ale možno si tu tako privolám. Počkaj. Dúfam, že mi zdvihne. Tak nakoniec išiel do toho môj kamoš. A no. Čaute ľudia, ja som Ďuro a ideme hrať spolu. No, obidva chceme dať prestíž jednotku, ja na načiu a Ďuro asi na koncu jaksova. Ja idem na Darila dať prestíž. Darilu je teraz super radky. Super. Aha. It's gonna be a sweet ride. Cats are afraid of snakes, right, Finks? Poviem pravdu, ja som dal vlastne jednoko. Nie, nedal. Okej, poďme na to. Skibidi! Yes, very scary. Can we focus? Okej, ty do tejto cesty, okej, ja idem zabíjať. Oh, hell nah. Komo! Okej. Ty dole. Okej. Je. Tam ani nic som mu nedal. Jaj. Zoríme! Dám dole. Finks thinks chaos Yes. wins. He's wrong. Yes, sir! Minder, abecedo, Play game! Let's abecedo, play game! I'm not this We're gonna play game. abecedo, abecedo. دلوقتي هوريكم ايه انا. Tuka. Jaj. Potato. انا الاقوى. Mi amore. ابني. Jaj, vrepa. كده. Ja mam krótko. Chodź po tą Spike'owi. O nie. Why? Oh, why? No! Sigma! What the fuck, bro? Frenemies forever. Okay, Furball. Pain is information. Liam. I'm learning. Mi amore! Ah! Ale tak kamo, tak teba. مش نهاية القصة. Emotional damage!
Tamo posledný krát, čo dávam play again, ja to nesnášam. Stay behind me. I will handle this. Money! No! Go ahead. Panic. Kamo, typek sa volá Champo. Tam Bionci, Now. ktorý som premeškal. To robí zdravý, už tam srať. Ne, tak vypadni! Húsa z teba, čo? أنا الأقوى. No čo je sparkúkaj? Ľukaj, modrej! مش ممكن. Super to, super! Vypni. Ja sama nekonečnom. Mama Aj skibidni bombu. Bomba! Bomba! O koľko tu mám tu player ikonov všetko, kamo? Ktorý kde? Kamo. Bomba! No naozaj treba už len Void Ember, Star Patrol Ember a Star Patrol Chuchu. Kamo, reálne. Bomba! Kamo, len toľko mi chýbal. Dostať dá, jeden. Bomba! Na kucu mám. OK. Tak. Poď. أنا جاهزة. Begin. Are Cinderella. Are Gamba. Are Skibidi Bomber. خلصنا الكلام. Are Skibidi Bomber. Are Dandra. Are Scandi. Oh no, el primo! El primo! Jaj, to ty som. Trhaj more. Trhaj! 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 Dobre. Trhaj! Trhaj! Preč! Aj, ja. Komu to? Ako rýchlo máme showdown? Jaj. Mama. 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 Jedna! Competence. Try not to touch anything. I mean it. What is that, bro? Oh, yo. Oh, yo. Oh, no. Oh, Look at that. Vanish me, Michael. Oh, hell no! I'm going to my coming. Even things can't undo this. Okay. Tak prosi to nestihneme.
Tak ľudia dneska prestíž jednotku asi nebudeme mať, ale ešte stihneme toto jedno kolo a Prečo nestihneme? mušikam. Kamo, ale mňa nebude baviť robiť kamo niekoľko hodín na prestíž jednotku. Tak tebe to už bude trvať 30 minút alebo koľko. Lebo ty už máš 858, ale mne to bude trvať ešte mne to aspoň bude trvať aspoň 2 hodinky. Tak poďme na to. A ináč ľudia, toto je moje prvé video z Brawl Stars. Ešte nikdy v živote som nerobil video o Brawl Stars. Keď sa vám bude táto video páčiť, tak možno a dáte na tomto videu 5 like. Dáte na tomto videu keď dáte na tomto videu viac ako 3 lajky, tak urobím druhú časť, kde budem to hrať hodinu, ale nebojte, vy sa na to kúkať nebudete hodinu, lebo toto budem tak, aby to trvalo aspoň čo najmenej proste. Dúfam, že na tomto videu bude viac. Information. I'm learning. Fingus thinks Chaos wins. He's wrong. OK. A toto bolo pre dnešné video všetko. A zatiaľ čaute. Maj, keď budú tu 3 lajky, tak urobím druhý diel aj s Ďurom. OK? Čaute. Tak zatiaľ čau. Čus boj. Skibidi. Čaute.